Tak asi v prvom rade treba si uvedomiť, čo nefunguje. Nefungujú fakty. Treba rátať s tým, že ak chcem ako keby pracovať s nejakou informáciou, tá informácia vždy funguje v nejakom rámci. Mozog nie je vyvinutý na príjmanie pravdy, ale na hľadanie významu. Čiže ak chcem niečo s tým robiť, nepomôže mi fact-checking. Že nepomôže mi ako nič v tom, lebo proste ak nejaká strana už vníma tie informácie, má ich zase v nejakom rámci. Im sa nedostane ako keby do toho vnímania tá informácia, lebo není v ich rámci. Čiže vlastne mi to nemusia pochopiť tie všetky veci, lebo proste je to inde. A to je asi ako prvá vec. Čiže ak niekto chce k tomu venovať sa profesionálne, musí v nemalej miere vytvárať príbehy, ktoré proste budú niesť nejakú informáciu. Ideálne, keď nebudú ako keby weaponizované. Čiže ale len prinášať proste akože príbehy, ktoré prinášajú nejaké vysvetlenie alebo nejaké nové informácie. Ideálne je byť proaktívny a reaktivita vlastne nefunguje, lebo sa ocitáme v rámci, ktorý nám vytvoril niekto iný.